Je to typické pre vládu Smeru, že máme záujem niektoré projekty dlhé roky nedorúčené posunúť dopredu. Keby v roku 2010 nevypovedala ministerstvo dopravy za Radičovej vlády zmluvy na dokončenie diaľnic, mali by sme hotovú diaľnicu do Košíc za 1,5 miliardy. Dnes, po politickom, iba politickej tlačovke, ktorá mala za cieľ iba to, aby sme nejakým spôsobom bojovali so Smerom a rozložili nejaké projekty, ktoré sa stali, to stojí 2,5 miliardy. Spomeňte si, koľko bolo halo okolo Bratislavského hradu. Dnes je Bratislavský hrad dôstojnou dominantou Bratislavy, slúži nielen pre Bratislavčanov, ale pre všetkých obyvateľov Slovenskej republiky a máme byť na čo hrdí. To, že v prepočte cien a rokov je lacnejší ako dnešná modernizácia Ruselského kaštieľa, už málo kto si spomenie. A to isté platí aj v tomto prípade. Chceme, aby vznikla ďalšia dominanta, ktorá nebude slúžiť len Bratislavčanom, ale bude pýchou Bratislavy. Bude sa pri nej môcť zastaviť každý, kto príde navštíviť Bratislavu spolu s parkom, ktorý tomu prináleží. A že opätovne je to o nejakej odvahe. Zohnať peniaze v čase konsolidácie v tomto rozpočte nie je jednoduché, ale vedúci úradu vlády má podporu celej vlády v tom, aby sme posúvali jednotlivé odkazy našich predkov dopredu. A toto je jeden z tých dôkazov. A rozhodne sa nezastavíme. Ani už intrigy nás nezastavia, lebo sme zistili, že to je naozaj proti záujmom ekonomickým, ale aj národným Slovenskej republiky. My sme takéto projekty zastavovali alebo obmedzovali. Práve naopak, slúbili sme, že Slovensko rozostávame. Aj to určite robíme. Aj to v najbližšom čase budete mať možnosť vidieť na konkrétnych výsledkoch. Pekný deň, Papala Airport. Ja by som teraz trochu politicky. Práve pred tými tromi týždňami, keď ste ohlasili na tlačovej konferencii na úrade vlády túto informáciu o renovovaní kaštieľa v Rusovciach, tak zareagovalo aj hnutie Slovensko, respektíve OĽaNO, že je to ich zásluha, že v roku 2020 práve pán Jakab s pánom Matovičom sa zaslúžili čo najviac o to, aby ten kaštieľ sa v týchto dňoch rekonštruoval a že sa de facto chválite cudzím perím. Možno reakcia na toto? Bol som konfrontovaný s týmito otázkami. Dovolte mi, ja neviem, akým spôsobom reagovať na pána Matoviča. Všetci si pamätáme ich pôsobenie na Slovensku a v čase, kedy navýšili rozpočet o, keď si dobre pamätám, o 24 miliard, tak neboli schopní doručiť žiadne reálne výsledky hmatateľné, ktoré by si Slováci uvedomovali a mali možnosť vidieť a ohmatať. Nebudem hovoriť ani o tých príhodách, ktoré mi hovorili ľudia z úradu, pretože budem korektný. Pre mňa je dnes podstatné, že tak ako Robert Kaliniak povedal vo svojom videu v nedeľu večer, my našou politickou výbavou je pozerať sa dopredu a nie dozadu. Aj keď máme povinnosti s niektorými vecami z minulosti sa vysporiadať, toto je vec, ktorá je pre nás podstatná do budúcnosti a tak sa k nej budeme aj stavať. Podstatný je výsledok a nie reči. Doteraz sa 20 rokov rozprávalo a my ideme robiť a ja práve preto nechcem, aby sme tu trávili veľa času tým rozprávaním, pretože robota nám už meška. Ja by som predsa len, keďže málo kto sa rád sám chváli, to, čo zdedil úrad vlády, boli omalovánky. Viete, keď nedoručíte rozpočet a nenájdete zdroje a nezvládnete tú najkritickejšiu časť súťaže, tak to ostane v rovine omalovánok do budúcna. Mohli by sme vydať ďalší časopis, vy by ste mohli vydať ďalšie vianočné číslo o Rusoveckom kaštieli, toto všetko by sa mohlo stať. Ale bez toho, aby ste našli zdroje, zvládli ste ten záverečný súboj z úvod, to proste stáť nebude. Čiže ja určite pochválim každého, kto bol schopný vyhlásiť verejnú súťaž, lebo vyhlásiť verejnú súťaž nebolo typické pre OĽaNO, aby vyhlasovali, tak sa tešíme, že ju vyhlásili, ale ten zvyšok už musí odmakať Smer, ako to už býva historicky zvykom. Ale musí opraviť, že túto súťaž vyhlasoval Smer. Tak? Nie, OĽaNO. Áno. Aj tak to bolo. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.